Dobre, čiže zdravíme vás. Čaute, ahojte. Dáme také intro. Ja som Samo. Ja som Dajo. Nazvali sme sa Almost Nothing, pretože nie sme úplne naturálkové, alebo čo si tam už bolo. Ale momentálne sme na naturálnej ceste, dočasne. Tak preto Almost Nothing, aby sme boli úprimní, že nie je to úplne naturálne, nebudeme nikoho klamať, že tam nebol nejaký booster, ale ja som pol roka vysadený a Dario je skoro 3 mesiace vysadený. Takže tak. Hlavne čo budeme natáčať bude fitness content. Budeme sa snažiť dávať nejaké PR-ka, hlavne benče a Dario asi sa skôr zamerá na nejaké mŕtve ťahy alebo drepy. Samozrejme budeme sa zlepšovať v každom aspekte, ale na pekária nebudeme úplne tlačiť drepy, nebudeme úplne tlačiť benče, bo každý musí byť niečo iné. Budeme vždycky úprimní o tom, či sme čistí alebo nie sme čistí. Budeme úprimní aj so stravou, s doplnkami a všetko takto. Ďalej budeme isto točiť aj nejaké vtipné vecičky, aby ste videli aj túto našu stránku. Budete nás nasledovať na YouTube, na Instagrame, na TikToku. Možno časom aj keď sa bude streamovať, uvidíme, ako to pôjde. A ideme na to. Dneska si ideme dať nožičky. Také ľahké. Nohy dáme si nejaký pre-workoutík, aby som nebol túto celý čas a ja. Tak dáme si nejaký pre-workoutík. Sme chudobní, chalani, tak máme len takéto obyčajné pre-workouty. Ale keď načítame nejaké peniažky, alebo nejakí sponzori nás podporia. Sponzorčík, tak určite budeme dávať aj niečo lepšie. Čiže dáme pre-workout, dneska nás čakajú nohy, chceli by sme ísť asi predkopy, zákopy, nejaké drepy. Možno mŕtve vyskúšame. Možno mŕtve, no ja mám viac ešte pozranenie lakťa, tak vyskúšam aj nejaké mŕtve, ale asi to nebudú nejaké zázračné čísla. A ja si dám ešte spodný chrbát do ruko a to bude asi najvyššie to natočíme. Ešte keď sú nohy, tak dávame tam jednu ľahkú, nie sériu, 3 série, ale jeden kvázi cvik bench, lebo kvázi pre mňa, ak je priorita bench, ak chcem začať súťažiť, chcel by som sa dostať teraz na 200 kg naspäť, alebo naturálne, tak dávam tam aj nám jednu sériu benchu, ale také ľahké po 100 kg, aby mi to pouvoľňovalo, napompovalo, prekurilo. A takže veľmi mi to pomáha, keď si dám takto za nedeľu jeden takýto ľahký bench a len potom benchujem, tak lepšie sa cítim. Takže toľko. No a ja by som chcel benchovať okolo 150 kg, ale mal som plný ľahký, tak vidíme, ako to pôjde. Ešte som aj zmenil takú techniku na benchi, už teda na úzko. A do toho chodím ešte zápasiť a behávať, chcel by som potom točiť aj také chutné videá nejaké. Zobiereme chalanov nejakých našich stránok zápasí a to sú teda cvičiť. A myslím si, že to bude fajn, budete sa mať na čo tešiť a pozerať. Potom k nejakým najbližším videám, čo budú, tak budeme sa tam vyjadrovať nejakej suplementácii, že čo si dávame, čo je podľa nás úplne optimálne, čo je zbytočné, aspoň čo na nás platí. Ďalej sa budeme vyjadrovať aj akože nejakej strave a k tomu režimu tréningovému, že aký máme, aby nás stihalo hojiť. Lebo niekedy viacej neznamená viacej, ale odpálené telo, odpálená centrálna nervová sústava, takže určite budeme chcieť aj poradiť touto cestou mladým chalanom. Lebo často sa mnohé pýtajú vo fitku, vidia, že čo si sa vybieham, že jak to majú robiť, neviem, touto cestou poradíme. Nie sme žiadny Julius Maddox alebo Baker, čo benčujú cez 300 kg, takisto, ale ani naše steky, čo sme dávali, neboli žiadne proste prepály. Nechceme sa odpaliť telo, nechceme sa odpaliť našu hormonálnu sústavu, tak všetko zmierou. Zatiaľ takto. To by bolo asi najlepšie. Na intro všetko, ešte vám tam dáme aj videjko z tréningu. Dáme si suplementy, workout. Ideme na to.
teraz máme prvý setík také lahučky, na zohriatie 60, potom pojeme 100, 140 asi a tam bude koniec, potom dáme mŕtve. Len tak na prekrvenie zohriatie alebo zdravý krbatík nejakom. Tak sme na plániku, ideme 110, nie 100, lebo nechce nám hľadať 20-ky. 25-ky sú po ruke, tak tam 110. Nad 100 kg už jazdíme aj opasky. Ja si dám aj ladviniak, lebo lepšie ma to sťahuje, ale on si dá len opasok. Vrácení, obmedzené repy, je to moc nízko. Veľmi nižší. Tak sa už nejako na základ. Veľký setík, ktorý sme 60 kg. 40 kg. Koľko pojeme ďalej, z ktorých sme ako spomínal, že nízka váha.
Zajtra vadím. Ideme vlastne posledný, trošky sa top set 140. Viac sa nekoleno. Áno? Hĺbka je to ten základ, aspoň pre mňa. Keď chodím také hlboké drepy, tak ma neboja kríže a kolena. Nemusíte chodiť nejaké extra bomby váhy, ale takú váhu, že keď cítiš a poriadne to pretiahneš, aby ťa to pustilo dole, lebo napríklad keď mám prázdnu tyčku, tak ma to ani nepustí dole. Ale takto 140 je optimálna, niekedy na 5, niekedy na 7, dneska na 3. Poradí nie sú nejaká silná partia. Takže tak. Ráko si išiel prestane pasok, na mňa nesedí a nie je to.
to trocha zdĺhavé, ale silový tréning netreba naháňať. Treba sa dobre nachystať, čiže otázky, váhy, oddychnúť si. Takže tak. Jeszcze 60. Co? Jeszcze 60. A to się. Tak, ale však tu tam musím dávať.
Keď s tým nejebneš, tak keby si to nebil. Je 15 toho. Máme? Ale pozri, jak tam barák nejde. Vidíš? Ty počkaj. Keď mám ty trhačky, majú orgánka. Ale ja som to len vyhol bez nich. No. Tebe, ja si dal lásku, tak už som musíte. Trochu je teplý, stánko. Tak. Udri s tým, kokot. Čo dá z 15-ky? To je najprv 5-ku. To máme 120. A ešte 10. Aj ty pečky si tam dal? Nie, tu je preč. To je 140. 140. Mám póly. Si šiel? A potom budeme ešte chvíľu. Ešte chvíľku. Koľko som nahral?
80. Oko. Tak? Bunkáš. Čiže takto? Potom sa to malo dotočiť. Dopredu? Ešte? Ešte. No. Bol som niečo mŕtvy. No ani ja naposledy s tebou. Áno, že? No. Nie na novej, či na novej? Na novej. Asi na novej. Nie? Ja som mal vlastne prach. No on tam vtedy skúšal 200, nie? Áno, no však tu si bola vtedy, nie? No. No. Už to iba všetko. Za to tu dáme. Jak sa vám zdá? Jak sa vám to píče? Oko. Tak? Bunkáš. Čiže takto? Potom sa to malo dotočiť. Dopredu? Ešte? Ešte. No. Bol som niečo mŕtvy. No ani ja naposledy s tebou. Áno, že? No. Nie na novej, či na novej? Na novej. Asi na novej. Nie? Ja som mal vlastne prach. No on tam vtedy skúšal 200, nie? Áno, no však tu si bola vtedy, nie? No. No. Čo to bolo ťažké, ťa to prekvapilo, Som nie? si to chytil, no ale nevadí. No, vyššie. Pohodne. Ja uvidím, či pôjdem vyššie. Bolí ma ten lakeť. Keď ťahám, musím mať trhačky do 40 kg. Celku ďalá moc cesty, že? No, ceste. Ale jak ma nebude nič obmedzovať, tak pôjdeme vyššie. Ale zatiaľ sa nie. Tak, už
180. Ťažké. Nebolo, ne? Bolo ťažké. Áno? A bola ťa ruka? Čo, bez toho? Bez toho. Nevadí. Ja budem zásať. Dobre. Stačí. Lepšie nejde. Sme na tabaček. To nás zaťahlo, lebo som strasený. Ako ide bez toho, do piče, tak musím ísť aj bez toho. Aj keď ja som zranený a ešte som aj ľahší, to už sama nevýhoda. Trubka. Ale však musím ísť aj do piče. Nie je iná cesta. Celkom v pohode. Na to, že má 120 kg. Koľko? 120. 113. Celkom v pohode. Musíme to dvihnúť do piče, potom by som piče nezaspočil, že som slabý. Čo? Tam musím dvihnúť, lebo počúvaj piče. No?
toto ma pocvičilo. Si už sa bojuje. Ale hoci kedy. Hoci kedy. Mám si športovú obuv. Športovú obuv. Come. Ayo. Kontrolovať.
trase, vieš, že musíš to stabilizovať. Fantasticky si išiel, vidíš, ak to dobre spraviť, neviem, čo cítiš pumpu? Necítiš pumpu na cestou? Pumpu cítim, pumpu na cestou. Je to dobre, že? Ja neviem to lačia ani ruka, nič práve také fantasticky, to cítiš. Ani no to nebolo, to je dobre, ne? Ja mám aspoň to pumpu, ty kokos, väčšiu, ja tým to necelé cecky. Kde sa vie, takým